Dali, hneď sa nám hralo ľahšie, oni sa snažili viac utočiť, čo nám vyhovovalo, potom sme mali viac priestoru vpredu a už to išlo. Preto sa opýtam, čo bola teda ich tesná obrana, ich dobiedzanie príčinou toho, že sme nič nevyťažili z toho úseku do záveru prvého polčasu? Myslím, tak hrali kompaktne, dobre, každý tu príde brániť a je jednoduchšie kaziť futbal ako otvoriť, preto sa nám hrá zo začiatku ťažšie a preto keď dáme gól je to lepšie, ale keď ten prvý gól je tak ťažšie.